Ježiš prichádza zachrániť, čo sa stratilo. To nie je všeobecné konštatovanie, ale veľmi osobné, pretože niekedy sa strácame. Niekedy strácame pôdu pod nohami a Ježiš ako dobrý pastier schádza aj do najhlbšej priepasti nášho hriechu, aby nás odtiaľ zachránil. Chceme sa teda rozjímavým pohľadom zahľadieť na ďalší relief Svätej brány, ktorá je pozvaním vstúpiť a prijať podanú ruku dobrého pastiera. V predchádzajúcom výjave Ježiš vstupuje do Jordánu, kam sa zmýli hriechy mnohých hriešnikov na výzvu Jána Krstiteľa. Teraz ako dobrý pastier zostupuje do priepasti ľudského úpadku, ľudského hriechu. Ovečka nie náhodou je zakliesnená na strome, ktorý pripomína prvý relief, kde je rajský strom so zakázaným ovocím. Každý hriešnik je tu symbolizovaný jednou stratenou ovečkou a Kristus, dobrý pastier, má o ňu osobný záujem. Hore vidíme 99 zanechaných oviec, ale každá z nich by mohla byť tá jedna stratená ovečka. Ježiš tu má rozpažené ruky, ktoré nám pripomínajú jeho ukrižovanie, veď krížom zostúpil na dno ľudskej biednosti, ľudskej hriešnosti, aby hriešnika zachránil. Jednou rukou sa drží hore, pevne. To je jeho božská prirodzenosť. On je pevný a stabilný a nemenný, ten istý včera, dnes a na veky, ako to čítame v liste Hebrejom. Hore pevne uchytený, dole ďalšou druhou rukou sa načahuje za ovečkou. Ako stvoriteľ v Sixtinskej kaplnke nedosahuje celkom na Adama, ale ešte sa ho len ide dotknúť, ešte sa má len realizovať ten dotyk. Tu sa dobrý pastier celkom nevie dotknúť ovečky. Je to symbol osobnej slobody, nutnosti aspoň minimálnej iniciatívy z toho, komu je zo strany Boha podaná ruka. Pápež František nás vyzýva prijať Krista ako osobného záchrancu, ktorý ide za nami až na samé dno našej úbohosti, nášho hriechu, aby nás zachránil. Tento relief je na bráne milosrdenstva, kde sme pozvaní byť pútnikmi nádeje. Nádeje, že medzi človekom a Bohom sa môžu dvere otvoriť, že nikdy nie sú definitívne zabuchnuté, zakliesnené. Boh rešpektuje našu slobodu a žiada sa, aby sme aspoň minimálnym spôsobom vyjadrili, že my tú podanú ruku prijímame. Ako to povedal Lothar na kríži, ktorého ešte uvidíme. Pane, spomeň si na mňa, keď prídeš do svojho kráľovstva. Isté, že milý priateľ, milý brat, milý súputník, milá sestra, môžeme mať niekedy naozaj ten pocit, že sme už tak hlboko, že Boh sa o nás nezaujíma, keď sme upadli naozaj do tak hlbokého hriechu a hlbokej závislosti. Ale práve otváranie Svätej brány je o tom, že Boh sa o teba zaujíma vždy. Aj vtedy, keď sa ti zdá, že už nie je nádej na záchranu. Dobrý pastier je verný, všimni si jeho podanú ruku, chyť sa jej a on ťa vyťahne, on ťa zachráni, on ťa spasí pre nebeské kráľovstvo.